Zvládol som to. Výborne. Všetkých vás srdečnou láskou vítam dnes večer na tomto zhromaždení. Dovolte, aby som hneď na úvod odovzdal srdečné pozdravy od mojej milej manželky, od mojich detí, takisto od bratov a sestry z Komárna, ale aj zo širokého okolia Komárna, ktorí vedeli, že mám prísť dnes večer na toto miesto. Bratia a sestry zotrvávajú v pôstoch a modlitbách a v takých prosbách, očakávania, aby Pán Ježiš Kristus sa dotýkal hriešnikov. Ale neviem, že či prišli hriešnici. Kto je tu hriešnik? Zodvinite svoje. Ja si obi dve ale... Tak ďaká Pánu. Tak predsa sme tu hriešnici. Lebo Pán Ježiš neprišiel pre spravodlivých, ale prišiel pre hriešnikov. Však, a keď tak cítime, že sme tí hriešnici, tak sme na dobrom mieste, pretože zaznieva Božie slovo. Jednej mladej dievčiny sa pýtali, že keď nebola pri Pánu Ježišovi, keď ešte nebola obrátená, takže aký bol jej život? Tak ona hovorila, že bola som hriešna. No a teraz, aká si? Hovorí, že aj teraz som hriešna. No tak aký je to rozdiel medzi tým, vtedy, keď si sa neobrátila, keď si žila bez Boha, a aký je rozdiel v tom, teraz, keď žije s Pánom Bohom, keď hovorí, že aj vtedy si bola hriešna, aj teraz si hriešna. A táto mladá dievčina, viete, čo odpovedala? Vtedy som išla za hriechom a teraz utekám pred hriechom. To je ten rozdiel. Tak aj my sme všetci hriešnici, ale s tým rozdielom, že predtým, keď sme Pána Ježiša nepoznali, však, brat môj, vtedy sme išli za hriechom. Vtedy nás motivoval hriech. Vtedy naše oči ťahal hriech. Ako magnet, tak ťahal naše oči hriech. A nie len naše oči, ale naše telo ťahal ten hriech. Ale teraz, ako sme Pána Ježiša Krista prijali do svojho srdca, už teraz utekáme od tohoto hriechu. A Pavel Apoštol hovorí, že utekaj pred hriechom a žen sa za spravodlivosťou. Pred šľadosťami mladosti utekaj. Ale žen sa za spravodlivosťou, žen sa za Božím slovom. Bratia a sestry, viete, ako sa nám darí utiecť pred hriechu? Drahí priatelia, viete, ako môžeme utiecť pred hriechu? Len keď sa budeš hnať za spravodlivosťou. Čím viac sa budeš hnať za spravodlivosťou, tým lepšie sa ti bude dariť utiecť pred hriechu. Neviem, vy, deti, mladí, radi si zahráte, ponaháňate sa. A taký čas, keď ten druhý je vám zapätaný, tak veľmi ťažko už ma dobehne, už ma chytí, však už. A tak je to aj s hriechom. My keď utekáme spred hriechu, tak vždy máme dojem, že už nás chytí, už nás dolapí. Ale potrebujeme mať väčšiu motiváciu ako strach. Keď budeme mať neustále len takú motiváciu v našom živote, viete, čo je motivácia? Vyvolenie takého cieľa. Keď budeme mať takú motiváciu v našom živote len utiecť pred hriechu, tak nás ten hriech raz dolapí, raz nám vstupí na pety, raz sa potkneme a raz nás dochytí. Ale my musíme mať vyššiu motiváciu. My potrebujeme sa hnať za niečím. A keď sa ženieme, a čím viac sa ženieme za tou spravodlivosťou Božou, čím viac sa ženieme za Pánom Ježišom Kristom, lebo On je tou spravodlivosťou Božou, tak tým lepšie sa nám už sa neobzeráme, či nás dochytáva. Už sa nepozeráme, či nám už nešlape na pety. Ale ideme za Pánom a vieme, že keď za ním ideme, tak hriech sa od nás ďalí. Sú niektorí kresťania, ktorí si dávajú otázku, pokiaľ je hriech hriecho, pokiaľ môžem zájsť vo svojom myslení, vo svojom konaní, vo svojom pôsobení. A no, ešte je to hriech, nie je to hriech. Toto si ešte môžem dovoliť, toto si nemôžem dovoliť. Mnohí máte otázky, keď niečo urobíte alebo niečo prežijete, no nezahmútil som Pána, alebo neurobil som niečo, čím som spôsobil bolesť môjmu nebeskému Otcovi. Viete, ak neustále budeš takto chodiť, tak raz sa ti podarí veľmi zahmútiť Pána. Ale ty nesmieš byť vzdialený a nesmieš sa dotýkať len prikázaní Božích.
My nesmie sa dotýkať len toho, že no, toto je ešte dobré, toto je ešte zlé. Choď tak blízko k Pánu Ježišovi Kristovi. Viete, prikázanie je to ako jedna veľká ohrada. To je ako mantinel, ktorý je pri ceste. Ak sa veľmi pri mantineli držíš, tak môžeš prepadnúť cesto a môžeš veľmi blízko byť hriechu. Ten človek, ktorý veľmi sa ospravedlňovať sa chce zákonom, chce sa ospravedlňovať prikázaniami, je veľmi blízko k tomu, aby vypadol z milosti. My musíme byť spravodlivejší. Ak nebude vaša spravodlivosť hojnejšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizeov, ako hovorí ďalej Božie slovo, nikdy do kráľovstva Božieho nevojdete. Teda my musíme byť svätí. My musíme túžiť po tej svetosti Božej a my sa musíme tak blížiť Pánu Ježišovi, v takej blízkosti Pána Ježiša Krista prebývať, že vlastne ani mi na rozum nepríde hriech. Ani túžby tela alebo žiadosti jednoducho sa ma nedotýkajú, lebo tak som blízko k Pánovi, že tá Božia atmosféra, tá jeho svetosť, tá úplne ma obklúči. Ale sú ešte aj dnes kresťania, ktorí sa chcú ospravedlňovať zákonom, ktorí sa chcú opierať o prikázania. Prikázania a zákon nám bol pestúnom ku Kristu. To je mantinel. Beda ti, ak prekročíš prikázania. Beda ti! Ale vieš, keď si veľmi blízko týchto mantinelov, tak si vzdialený od Krista. Lebo Kristus je uprostred. Ty poď k Pánu Ježišovi Kristovi. Čím viac sa od neho vzdialuješ, tým viac sa pýtaš. Je to hriech? Nie je to hriech. Poď k nemu. A v jeho blízkosti budeš úplne jasne vidieť, čo je dobré, čo je ľúbe, čo je Bohu milé a čo je dokonalé. Tak hovorí Božie slovo. Tak nám hovorí v Rimanom písanom liste 12. kapitole 1. a 2. verš Pavel apoštol nám tak radí. Prosím vás tedy, bratia, pre rôzne milosrdenstvo Božie, aby ste dali svoje tela na obeť Bohu. Aby ste na oltár položili svoje tela. Živú obeť Pánu Bohu. A takto viete rozlíšiť, čo je ľúbe, čo je Bohu milé a čo je dokonalé. Ale keď budeme vzdialení, keď budeme ísť za svojimi chúťkami a budeme si myslieť, že no, Pane Bože, s Tebou spravím dobrý obchod, aj si užijem v tomto svete, aj sa mi bude dariť, aj užijem si tohto života a potom ešte aj v nebi, tak možno, že nám ten obchod nevyjde. Pretože Pán Boh vidí, či tvoje a moje srdce je úprimné pred ním. Či som položil svoj život jemu na oltár. Či som zomrel sám sebe. Či som ochotný jemu žiť na jeho čest a na jeho slávu. Preto nás nieraz dochytáva hriech. Preto nám nieraz stúpa napätý. Pretože sme spravili obchod s Pánom Bohom. A nie! Neprijali sme jeho radu, aby sme položili. Tá dajte. Viete, tak krásne hovorí v slovenskom jazyku to Božie slovo, tá dajte, keď niečo tá dáš, tak už nedržíš. My niekedy máme takú tendenciu, starí rodičia kúpia bicykel, vnúčke a povie, vieš čo, môj zlatúšik, kúpili sme ti bicykli, tešíš sa, joj, starka, vyboskáva starkého starku, ale hovorí, ale bicykli ti nedáme domov, vtedy budeš sa na ňom bicyklovať, keď prídeš k nám. Tak, urobíme obchod lásky. A my si takto myslíme, že aj s Pánom Bohom sa takto dá obchodovať, ale my potrebujeme tá daj. Keď niečo raz dáš, tak daj. A nedrž tomu druhý koniec. Aj Pán Boh dal svojho syna. Dal pre teba, dal ho pre mňa. Buď úprimný, buď čestný pred Bohom, lebo čestné srdcia, tie srdcia, ktoré sú úprimné, Pán Boh k úprimným sa má ako? Úprimne. A k prevráteným srdcom sa má prevrátenie. Ty buď úprimný. Možno, že niekto ti povie, ty si blázon. Ty to máš v hlave nejako pomiešané. To je jedno. Buď bláznom pre Krista. Buď bláznom pre toho, ktorý za teba bol ochotný zomierať. Veď ktorý by zomrel za hriešnikov? Kto by za zlodeja alebo nejakého zločinca? Kto by polobžil svoj život? Len blázon. On bol blázon pre teba. On ťa tak miloval, že za teba hriešneho, ktorý si bol v hlbkách, ktorý si bol vzdialený, on za teba zomrel. On položil svoj život. A ty chceš byť taký múdry. Ty chceš byť taký priateľný. Ty chceš byť taký uznávaný v tomto svete.
Bojíš sa toho, že by ti niekto povedal, že blázon pre Krista? Vieš, čo je najväčšie vyznamenanie? Vieš, čo je to najväčšie, najväčší titul v kresťanskom živote? Nie doktor teológie, ale blázon pre Krista. Rozumieš tomu? To je to najkrajšie, to je to najvyššie vyznamenanie. To je ten najväčší titul, ktorý môžeš dostať. A ak niečo iné si myslíš, omýlené, to je obchod. To je obchod s Božími vecami, alebo obchod s Pánom Bohom. Lenže tento obchod ti nevidí. Hriech ťa dobehne a hriech je za tvojimi petami a dotýka sa ťa. Žen sa za spravodlivosťou, žen sa za Pánom Ježišom Kristom celým svojim srdcom. A on vidí úprimnosť tvojho srdca. On vidí stav tvojho srdca. On vidí, že si túžiaci. Vidí, že žízniš, že hľaduješ a žízniš a túžiš po jeho spravodlivosti. On to vidí. Nemusíš ho presvedčať. Milovaní bratia a sestry, tak je moje srdce plné. Veľmi rád by som vám podelil to slovo, ktoré mi Pán dal, z tohoto slova, ktoré milý brat prečítal na srdce. Rád by som sa s ním podelil. Viete, v niektorých rodinách sa tak zdá, že všetko sa darí. Všetko vychádza, všetko sa darí. Všetko ide ako proste ako po maskle. A vidíme sami zdar a samé dobro. Nesmieme závidieť. Nesmieme byť tí, ktorí snáď pochybujeme, že prečo. Pán Boh vie požehnať človeka. Vie požehnať aj teba, vie požehnať aj mňa. Ale pre každého má zvlášť svoju cestu. Nesmieš jednoducho, nesmieš byť ty súdcom Pána Boha. Nesmieš povedať, Pane Bože, vtedy si dobrý, vtedy si láskavý, vtedy si ten, ktorý si hoden všetkej cti a chvály, keď sa mi všetko darí, keď mám zamestnanie, keď mám vyšší plat ako ostatní, keď sa mi daria veci, keď mám deti také zdarné, keď mám zdravé deti a ja neviem čo všetko, vtedy si dobrý, vtedy si láskavý. Ale keď príde smrť do domu, keď prídu ťažkosti, keď prídu nemoci, tak začíname pochybovať o vernosti a láske Božej. Chcem vám povedať, Pán Boh takisto miluje tých, ktorí krížom a ťažkosťou, možno nemocou navštevuje, ako miluje aj tých, ktorí majú zdar a požehnanie. Jedno si však musíme uvedomiť, tak ako jedni, tak aj druhí potrebujú Pána Ježiša Krista. O čom je tento náš život? Bratia a sestry, na čo sme tu na tomto svete? Drahí priatelia, prečo sme sa objavili na tomto svete? Aký je zmysel nášho života? Dal si si otázku, dala si si otázku, prečo som tu? Čo odo mňa Pán Boh chce? Prečo som sa vôbec narodil? Prečo sa volám Alexander Barkovci? Alebo prečo sa voláš Pavel? Alebo Ján? Alebo Peter? Alebo už nech akokoľvek. Dal si si otázku, prečo si tu na tomto svete? Musím ti povedať jedno, že z Božej vôle Pán Boh má s tebou plány na tomto svete. Ty musíš jednu vec vedieť, že celý život ľudský je len o jednom. A zapamätaj si a napíš si to, potrhni si to. Celý náš ľudský život len o jednom je, že kde ideme, či ideme k Pánu Ježišovi Kristovi, alebo ideme do večného zahynutia. Či ideme do večného života, či sme odriadení do večného života, alebo sme odriadení do večného zahynutia. Na kom to záleží? Na kom to záleží? Viete na kom? Nepochybuj o vernosti Božej. Nepochybuj o tom, že Boh je spravodlivý. Nepochybuj o tom, že čo Pán Boh koná, to je to najlepšie, čo môže sa dotknúť tvojho života. Nepochybuj o vernosti Božej. Boh je verný. Boh má s tebou a s každým človekom svoje plány. Ale musím ti jednu vec povedať, že tvoje srdce, postoj tvojho srdca rozhodne o tom. Viete, život nie je tu o tom, že sa mi darí, že sa rozvíjam, že sa vyvíjam, že sa mi vyvíja obchod, že sa mi vyvíja firma, že sa mi vyvíjajú možnosti, bohatnem, nadobúdam majetky, nadobúdam pekné auto, pekný dom, nadobúdam veľa peňazí a ja neviem čo všetko. Život nie je o tom. Všetko, čo dostávame, všetko dostávame z rúk Boží.
Áno, Pán Boh vie všetko, aj toto dá človeku. Aj to je určitým nástrojom. Ale nesmie byť cieľom. Naše majetky, naše možnosti, ktoré nám Pán Boh dáva, nesmie byť cieľom. Tebe peniaze nesmú byť cieľom. Tebe tvoje auto alebo tvoj dom nesmie byť cieľom. Alebo tie materiálne statky, ktoré máš, nesmú byť cieľom. Tie veci majú byť prostriedkom. A vieš na čo? Akým prostriedkom? Viete, akým nástrojom, akým prostriedkom sú tie veci, ktoré máme? Aby nám tieto prostriedky napomáhali k tomu, aby sme sa dostali do neba. Len k tomu. Ak ty potrebuješ, ja neviem, trojposchodovú vilu k tomu, aby si sa dostal do neba, tak Pán Boh ti ju dá. Ak potrebuješ tri autá na to, aby si sa dostal do neba, Pán Boh ti ho dá. Budeš platiť viacej daní. U nás na Slovensku dosť veľa sa platí teraz za autá, za daní. Však? Ale uvedomte si, moji drahí, že všetko je len prostriedok. Všetko, čo máš. Ešte aj tvoje vlastné zdravie. Ešte aj tvoje zdravie je prostriedkom k tomu, aby si sa dostal do neba. A viete ešte čo? Ešte aj nemoc. Ešte aj vtedy, keď sa ty necítiš dobre. Keď máš nejaký problém. Pán Ježiš Kristus hovorí, keď ťa pokúša tvoje oko, čo s ním urob? Tak nechodí očnému lekárovi, ale si ho, vyber si ho von. Budeš bez oka. Budeš bez oka. Keď ťa pokúša tvoje oko, budeš bez oka, vylúb si ho von. Lebo toto ti bude prostriedkom na to, aby si nezahynul. Aby si vošiel do večného života. Lebo lepšie je vojsť do večného života bez oka, ako s obytloma očami, krásnymi, možno nalíčenými, do horúceho pekla. Preto je potrebné, aby sme si uvedomili, že všetko, čo máme, celý náš, že ničím nevládneme. Že to je dar, to je prostriedok. Na to, aby sme sa dostali do toho večného cieľa. Všetko, čo máš. Máš krásnu rodinu, máš krásne deti, máš krásnu manželku. Sláva Bohu, haleluja. Ale to všetko ti má slúžiť tomu, aby ste sa všetci dostali do neba. Lebo ak si zameníme ciele, ak si zameníme veci, tak sa dostaneme, získame to, získame ono. A možno, že získame celý svet, ale svoje duši uškodíme. A potom čo z toho, keď sme získali hoci celý svet a svoje duši sme uškodili? Bratia a sestry, nemyslíte, že teraz sa jedná o tých, ktorí majú. Tu nie je rozdiel to, že kto koľko má, ako má. Ale niekto sa ešte viacej vie držať svojej palice, svojej krivej palice. Nemusí mať, neviem čo, možno, že má len jednu krivú palicu. Ale o ňu sa viacej opiera ako o živého Boha. A je to hriech. Je to hriech. Opieraj sa o svojho Pána. Ty celým svojim srdcom sa opri o svojho Pána. Či máš, alebo nemáš. Nie na tom záleží, čo máš. Nie na tom záleží, koľko máš. Ale musíš vedieť, že to všetko ti je len prostriedkom. A pomáha ti to k tomu, aby si sa dostal. Kde, bratia môj? Do neba. Halelujá. Tak ideme do neba, alebo nie? Koľko chceme tam ísť? Halelujá. Zobrite svoj. To je krásny pohľad. To je nádhera. Tak ideme, bratia a sestry. Teda všetky naše veci majú napomáhať. Pozrite sa, táto žena vdova, zomrel jej manžel. Aký veľký údel je pre tú manželku, keď zomrie ten, ktorý opiera, o ktorého sa opiera rodina, ktorý zabezpečuje tú rodinu. Aká veľká bolesť je to. Iste s ťažkosťou, iste so slzami vyprevádzala pred nejakým časom svojho manžela. A teraz zase ďalší údel, zase ďalšia bolesť. Vyprevádza svojho jednorodeného syna. A ide von, ide plačúci zástup, nejde sama. Ide veľký zástup, tak nám píše Božie slovo, že za touto ženou a za týmito márami išiel veľký zástup. Ale aj veľký zástup išiel oproti. Pán Ježiš išiel, jeho učedníci išli a veľký zástup, ktorý nasledoval Ježiša Krista. Aké je to zvláštne, stretávajú sa dva zástupy. Na čele jedného zástupu sú máre, je mŕtvý,
Na čele tohoto zástupu je smrť. Títo ľudia plačú. Títo ľudia sú zarmútení. Ich tvár je opadnutá. Ich oči sú plné slz. Ich srdcia sú plné bolesti. Idú za týmito márami a idú von z mesta. A teraz stretáva sa tu druhý zástup ľudí. A na čele tohoto zástupu je život. Na čele tohoto zástupu je Pán Ježiš Kristus. A ja sa teraz pýtam, že na ktorom zástupe si ty? Na čele toho zástupu, za ktorom ty ideš? Kto je na čele tohoto zástupu? Či Pán Ježiš Kristus, alebo smrť? Či tvoja tvár žiari radosťou? Či tvoje srdce je oslobodené od hriechu? Či máš nádej večného života? Či máš nádej Pánu Ježišovi Kristovi? Či sa raduješ? Či ho vidíš? Či ho vidíš pred sebou ísť? Alebo je pre tebou beznádejnosť? Či budúcnosť, ktorá je pre tebou, je plná smútku, bolesti, neistoty? Na čele toho zástupu, či nie je smrť? Pán Ježiš Kristus si všimol tento zástup. Zastane pri tomto zástupu. A zastane aj celý veľký zástup, ktorý jeho nasleduje. Chcem sa opýtať, vieš sa zastaviť vo svojom živote? Vieš sa zastaviť pri smutných tvárach? Vieš si všimnúť svojho spolupracovníka, svoju spolupracovníčku, kolegyňu? Vieš mať slovo potešenia? Vieš povedať slovo nádeje, vtedy, keď sú oči plné slz? Či len hovoríš, bude lepšie. Však všetci čakáme lepšie, furt čakáme lepšie a stále je. Oči. A viete prečo? Lebo tak hovorí Božie slovo. Že príde taký čas, že ľudia budú čakať to lepšie, ale stále horšie prídu, až budú škrípať zubami, až budú sa búriť vo svojom srdci voči živému Bohu. Ale stále prídu väčšie a väčšie údely a väčšie útrapy na tento svet. Teda ľudia čakajú to lepšie a my chceme ich kolísať falošnými uisteniami. Musím vám povedať, to lepšie príde až tam v nebi. Brat môj, sestra moja, to najlepšie, to lepšie príde v nebi. My musíme vždycky túto útechou Ducha Svätého tešiť, ako nás Duch Svätý teší. Ako nás teší Duch Svätý? Na svete budete mať súženie. Na svete, no čo je to za útecha? Keď nám Duch Svätý hovorí, na svete budete mať súženia, ale dúfajte, ja som premohol svet. Teda Duch Svätý nás nie tak teší, no bude to ešte lepšie, no ešte takto bude, onak to bude, ale Duch Svätý nás vždy teší pohľadom na večný život, pohľadom na tú krásu, na tú nádheru tam v nebi. Vieš sa ty takto tešiť? Alebo čakáš od tohoto života, že tento život ti prinesie ešte také a také zisky, alebo také a také nejaké potešenie v tvojom živote? Musím ti povedať, že je to falošná ticha, je to falošné utešovanie. A keby aj prišla nejaká náprava, raz musíš odísť. Raz budeš musieť odísť a budeš musieť vydať počet zo svojho života. Dôležité je, aby si vedel, že keď nás Duch Svätý utešuje, tak nás teší tým pohľadom na večný život. Pozrite sa. Ľudia mnohokrát sa domávajú spravodlivosti Božej. Ľudia hovoria o tom, keby Pán Boh bol, nedopustil by toto. Keby Pán Boh bol, tak by nedopustil, aby moje dieťa bolo nemocné, alebo moja manželka bola nemocná, alebo môj manžel, že by zomrel, a podobne. Mnohokrát sa búria ľudia a dokonca sa cítia spravodlivejší ako Pán Boh. A musím vám jednu vec povedať. Pán Boh vždycky koná a vždycky bude konať z pohľadu večnosti. On nebude podľa toho konať, ako ti tebe bude teraz 2-3 roky lepšie. Ale vždycky tak bude sa dívať, aby tebe bolo lepšie až na veky. Až na veky! Amen! Teda z pohľadu večnosti. Duch Svätý nás vždycky v pohľade na večnosť utešuje. Aj tu nás vie povzbudiť. Aj tu nám vie dať potešenie. Aj tu nám vie dať zdar a požehnanie. Ale to len zdar a požehnanie nás má viesť k tomu, aby sme pozerali sa
na tie večné ciele, na tie večné zasľúbenia, ktoré máme Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Teda nemáme tu ostávajúceho miesta. My tie budúce veci čakáme. Pozrite sa, aká to bola spravodlivosť Božia. Kameňujú Štefana, mučedníka Štefana. Predstavte si, bratia a sestry, Pán Boh sa díva, Otec sa díva, Syn sa díva, Duch Svätý sa díva. Ďakujem vám pekne. Duch Svätý sa díva. Dívajú sa na mučenie Štefana a nič preto neurobia. Nepošľú oheň na tých zlostníkov. Nepovypadávajú skaly im z rúk, ale díva sa a díva sa. Boh sa díva. Díva sa na srdcia ľudské. A viete, čo sa stalo? Keď Pán Ježiš išiel do neba, on sa posadil po pravici Otcovej. A teraz Štefan vydáva svedectvo, vtedy, keď dopadajú na neho kamene, keď dopadajú tie skaly, hovorím, vidím nebeského Otca a Ježiša Krista stáť. Stáť po jeho pravici. Predstavte si, Pán Ježiš si uctil smrť Štefanom. On sa postavil zo svojho trónu, stal, povstal zo svojho trónu a uctil svojho služobníka. Nemohol viac pre neho urobiť. Čo môže pre teba viac urobiť Pán Ježiš Kristus, aby si večne mohol žiť v nebi? Čo viacej od neho chceš? Aké väčšie hodnoty, aké väčšie zisky? A on zomiera tento Štefan. A je tešený tekom Ducha Svätého, lebo vidí ten obraz, vidí ten pohľad. Potrebuješ potešenie, potrebuješ povzbudenie. Teš sa pohľade na ten večný život, teš sa v tom, čo ti Pán Ježiš Kristus zasľúbil. Máme zasľúbenia aj tu, bratia a sestry, že za čokoľvek by sme prosili, čokoľvek by tvoje srdce malo túžbu, môžeš prosiť nebeského Otca, mene Pána Ježiša Krista. Ale rozumieš, že nech si čokoľvek vyprosíš, nech si čokoľvek vypýtaš. Aj keby ti tvoja noha dorástla, alebo tvoja ruka by sa prežila uzdravenie dnes večer, tá ruka má slúžiť ti tomu, aby si sa dostal do neba. A keď tá ruka bude slúžiť na to, aby ťa raz odviedla od Krista, tak lepšie ti je vojsť bez ruky, aby si si ju odtiaľ radšej aj tú, čo máš. Lepšie ti je vojsť bez ruky do nebeského kráľovstva, ako s obidvomi rukami zdravými do horúceho pekla. Tak rozumieme, aké je to poslanie, aké je to tešenie Ducha Svätého. Pán Ježiš Kristus zastaví sa pri tomto zástupe. Zastavíš sa aj ty pri svojich priateľoch. Vieš ich potešiť. Nie tým časným tešením, ale tým večným potešením, ktoré dáva Boh tým, ktorí ho milujú. Vieš niekoho potešiť s tým, že Pán Ježiš mu odpúšťa jeho hriechy. Vieš niekoho potešiť tým, že Pán Ježiš Kristus ho prijíma na milosť. Vieš niekoho potešiť tým, že aj za teba zomrel Pán Ježiš, aby si ty mohol byť slobodný. Vieš tešiť. Alebo necháš ľudí ísť. Necháš ľudí zomierať. Necháš ľudí odchádzať. A nedal si potešiť. Pán Ježiš Kristus sa zastaví a s ním sa zastaví celý zástup. Viete, kto všetko sa zastavil? Všetci tí, ktorí sa dívali na Pána Ježiša. Ten, kto sa nedíva dopredu, ten, kto sa nedíva na Krista, ten sa nevedel zastaviť. Aj ty, ak sa nedívaš na Pána Ježiša Krista, nevieš sa zastaviť pri tých svojich milých. Nevieš si všimnúť tých ľudí, pri ktorých je potrebné sa zastaviť. Len ideš a bežíš a utekáš za svojimi cieľmi a za svojimi potrebami. Pán Ježiš sa zastavuje. Pán Ježiš si všíma tie srdcia. Všíma si tie srdcia, ktoré potrebujú jeho pomoc. A Pán Ježiš sa dotkol má. Vieš sa v mene Pána Ježiša Krista dotknúť problémov týchto ľudí? Nebojíš sa dotknúť? U nás máme niektorí, jednu skupinu ľudí, nechcem hovoriť, že ktorí sú to, veľmi sa boja smrti. Veľmi sa boja. Oni jednoducho smrť, dotknúť sa má, to je pre nich hotová smrť. Prošalo tam u nás a na jednom nákladnom aute viezli truhly a do tých truhlí proste stopári zastavili toto nákladné auto a začalo pršať. A
Tak urobili takú vec, že otvorili ste tie poklopy na truhli, aby nezmokli, tak vopchali sa do tej truhly. A títo dobrodinci na tom nákladnom aute brali všetko, hovoria, hore môžete na korbu vyliezť, už tam máme nejakých. A tí vyšli, práve išli z muziky v noci, však a mali tam basu a ja neviem, aké náčinie, proste náradie, išli domov a teraz proste prší, oni tam proste mokli a tí zase boli v tých truhliach a ďakujem veľmi pekne. Pani, áno. Dobre, veľmi pekne. Veľmi pekne vám ďakujem. Veľmi. A tak, títo ľudia veľmi trpeli tam na tej korbe toho auta a naraz už počuli tí, čo boli v tých truhliach poschovávaní, počuli, že prestalo pršať, tak začali nadvihovať truhľu a skúšať ruku von. No a keď títo ľudia to zbadali, že čo to truhly sa otvárajú, ruky von, tak poskákali, pozhadovali basu a poskákali z nákladného auta dole. Tak sa boja smrť. Sú niektorí ľudia, ktorí sa takto boja smrť. Moji drahí, hriechu sa máme báť. Lebo osteň hriechu je smrť. Osteň hriechu, viete, ten osteň to je v ruke hriechu. Ty sa musíš hriechu báť, nie smrti. Ty sa boj hriechu, lebo vtedy, ak ťa má hriech vo svojich rukách, vtedy je blízka smrť a zahynutie. Ale vtedy, keď ty nemáš s hriechom nič spoločné, tak sa nemusíš báť smrti. Nemusíš sa báť zahynutia. Nemusíš sa báť toho prísť a dotknúť sa má. Nemusíš sa báť dotknúť sa problémov ľudí. Lebo na čele tvojho sprievodu je Pán Ježiš Kristus. A tak dotkol sa Pán Ježiš týchto má a sprievod zastal. Vieme zastaviť ľudí. Vieš zastaviť ľudí v tomto Žatci. Viete zastaviť ľudí, ktorí idú v tomto meste. Pozrite sa im do tvári. Skúste zajtra, keď pôjdete do mesta, všimnú si tie tváre. Čo prezrádzajú tie tváre? Koľky si sľubujú vernosť. Včera, jak som išiel autobusom sem do Žatca, dvaja mladí išli autobusom a za každým tretím, štvrtým slovom pusinka a pusinka. A tak som si povedal, oh, deti, keby ste vedeli, že celý život nie len z pusiniek stojí, že oveľa väčšia je vernosť. Oveľa väčšia je vernosť. Keby ste ostali verní jeden druhému, keby ste ostali čistí, keď Pán Ježiš Kristus bol na čele vášho sprievodu, vtedy by mala cenu aj tá pusinka. Ale toto sú len telesné žiadosti. Toto je len cukry. Toto je len medový motús, ktorý keď zlížete ten medový motús, nakoniec vám viete, čo je to motús? Špagát. Keď zlížete ten med z toho motúsa, ostane vám špagát vysieť v ruke a potom vám Satan bude šepkať, zober a obes sa na ten špagát. Toto je medový motús, ktorý diabol ponúka. Mnohokrát cukrovinka, takýchto nejakých vzťahov. Nemysli si, že neprídu problémy. Keby si mal najkrajší vzťah, keby si mal to najkrajšieho chlapca, ktorý má o teba záujem, musím ti povedať, že prídu problémy, prídu skúšky. Potrebuješ, aby na čele tvojho sprievodu bol Pán Ježiš Kristus. On je zárukou toho všetkého. A on sa dotýka aj teba. Dotýka sa aj tvojho problému. Vidí tvoje sklamané srdce. Vidí tvoju bolesť. Vidí aj to, že čo je v tvojom srdce. Smieš sa dotknúť týchto problémov ľudí. Smieš im podať tú nádej z hľadiska večnosti. Smieš Pána Ježiša Krista vo svojom živote pustiť tým problémom. Nie ty si ten, ktorý riešiš. Nie ty si ten, ktorý robíš zázraky. Pán Ježiš je ten, ktorý robí zázraky. Pred rokom prišla jedna žena k nám, veľmi smutná. Videl som na jej očiach, že jej oči boli plné strachu. Strachu zo smrti.
povedala mi, že jej povedali niekto z veriacich, že počúvaj, tam na rohu býva kazateľ. To je jedno, že či je baptistický, alebo čo. On má obecenstvo s Bohom. Choď za ním, zazvoň, ale hovorí, ale ja som katolíčka. Hovorí, neboj sa, on sa bude za teba modliť. Tak táto katolíčka prišla a chcela, aby som sa modlil za ňu. A hovorím, a čo je váš problém? Prečo ste taká smutná? Prečo je tá vaša tvár taká opadlá? A ona hovorí, že mám nemoc. Mám rakovinu. A táto nemoc ma gniaví a trápi ma. Nemôžem spávať. Neustále na to myslím. Som hotová som psychicky. Strácam nádej. A tak som tejto drahej duše povedal, vy potrebujete, Pána Ježiša Krista, to svojho srdca. Potrebujete, aby vo vašom srdiečku prebýval. Vysvetlil som jej srdce človeka, prijala Pána Ježiša Krista do svojho srdca. A keď som videl, že ona už je vlastníctvom Pána Ježiša, tak v mene Pána Ježiša som pokárhal tú nemoc a hovorím, ty nemoc už teraz nebudeš vládnuť nad touto ženou. Lebo v jej srdci Pán Ježiš Kristus je. A vyhlásil som jej slobodu od jej trápenia. A táto žena, rok som ju nevidel. Rok som nevedel o nej nič. A po roku naraz príde a hovorí, chcem vám povedať, že stal sa zázrak. A hovorím, čo sa stalo? V mojom srdci žije Pán Ježiš. Najväčší zázrak ona zvestovala najprv to, že ona žije duchovne, že ona má obecenstvo so svojím Pánom, že k nej hovorí Božie slovo, že sa cíti Božím slovom, že sa stal zázrak, že už sa nebojí smrti, že Pán Ježiš Kristus je v jej srdci a že žije tento život. A viete, čo sa potom stalo? Potom sa stalo to, že vydala svedectvo o tom, že Pán Ježiš ju uzdraví. Už nehrozí jej smrť. Pán Ježiš ju oslobodil. Oslobodil ju od tej rakoviny, od tej ničiacej nemoci. Aká je to veľká milosť, keď my môžeme v tejto nádeji prichádzať Pánovi. On vie urobiť zázrak, ale nezabudni ten najväčší zázrak, nie je uzdravenie tela. Ten najväčší zázrak je zmierenie tvojho srdca so živým Bohom, so živým Pánom. To je ten najväčší zázrak. A čo je väčšie, hovorí Pán Ježiš Kristus? Povedať, odpustené sú ti tvoje hriechy. Alebo povedať, staň, vezmi svoje ležisko a choď, keď povedal tomu nemocnému. Bratia a sestry, ten, ktorý má moc odpustiť hriechy, má moc aj naše telo, aj naše potreby telesné naplniť. Drahý priateľ, ty potrebuješ uzdravenie. Ty potrebuješ, aby tvoje srdiečko bolo zdravé. Aby tvoj vzťah s tvojim Pánom bol uzdravený. Aby tvoje srdce chodilo s Pánom. Aby sa v ňom kochalo. Aby si sa v ňom radoval. A vtedy, keď budeš mať tento vzťah uzdravený s Bohom, potom Pán Boh sa vie dotknúť aj tvojho tela. Vie sa dotknúť aj tvojich problémov. Vie ťa uzdraviť. Vie sa dotknúť tvojej nohy, tvojej ruky, tvojej nemoci. Vie sa dotknúť tých častí, o ktorých sa bojíš aj hovoriť. Hanbíš sa hovoriť. On sa vie dotknúť svojou uzdravujúcou mocou. Ale nehľadaj najprv uzdravenie svojho tela, ale hľadaj najprv uzdravenie svojej duše, svojho vzťahu so živým Bohom. Aké to bolo mocné svedectvo, keď tá duša povedala, ja žijem, ale s Pánom žijem. A tak chodí každý týždeň mám semináre pre týchto novoobrátených ľudí. A pravidelne chodí na tieto semináre. A vidím, ako krásne sa duchovne vyvíja táto duša. Prichádzajú ľudia z rôznych cirkví, prichádzajú rôznych spoločenstiev. A Pán Ježiš Kristus všade do tých cirkví prenáša prebudenie, prenáša svoju milosť. Lebo Pán Ježiš Kristus pre všetkých prišiel. Či len pre jednu cirkev, alebo pre nejakú s nejakým takým menom, alebo oným menom. Pre koho prišiel Pán Ježiš? Pre nás, pre všetkých! Pre všetkých hriešnikov! Pán Ježiš Kristus dáva potešenie. Tu, kde bol stály smútok, tu, kde bola bolesť,
tu zastaví zástup a vrácia tejto žene, vrácia jej syna. Viete, mladí ľudia sú v nebezpečí hriechu. Mladí ľudia zomierajú na hriech. Viete, najväčšou nemocou v mladosti je hriech. Hriech je ten, ktorý ťa navždy oddelí od Boha. Hriech je ten, ktorý spôsobí problémy medzi tebou a tvojimi rodičmi. Hriech je ten, ktorý pôsobí medzi týmto zborom a tebou. Nie ľudia sú tí, ktorí pôsobia problémy, ale tvoj hriech. A viete, mnohokrát ten hriech je hriech neodpustenia. Neraz je to hriech pýchy, nedotknutelnosti. Nemôže mi niekto povedať to, čo si myslí. Neviem trpieť, neviem znášať. Neurodí sa ovocie Ducha Svätého v mojom živote, lebo ovocím Ducha je radosť, pokoj, trpezlivosť. Kde je trpezlivosť tvojho života? Keď sú iní na vine, prečo ty nie si na svojom mieste? Jak je to možné, keď ty si mal ovocie Ducha Svätého? Vieš, aké ovocie? Keď si nemal trpezlivosť, proti ovocie je aké? Netrpezlivosť. Neláska. Neznášanlivosť. A to je ovocie tela. To je z toho zlého. My potrebujeme ešte máličko potrpieť. A ten, ktorý príde, ktorý má prísť, ten príde. Vieš znášať, vieš trpieť, vieš zniesť. Niekedy ešte aj jeden úsmev neznesieš. Niekedy ani to neznesieš, aby niekto ťa tak nieže povedal niečo, len tak uškrnul sa nad tvojim. A čo urobili s tvojim pánom? Čo robili s pánom Ježišom Kristom? Zobrali korbáč a bili ho. Nevinne ho bili. Pre moje a pre tvoje hriechy. A on čo robil? Bránil sa. Nadával. Sľuboval, že počkajte, po večnosti sa stretneme. Ticho bol, znášal. Žiadna perspektíva. Nevidel žiadnu ľudsky povedanú perspektívu. On bol mladý. Možno, že aj ty si povieš, som mladý, ja chcem ešte žiť, chcem mať perspektívu. Aká bola jeho perspektíva? To je na čele tvojho sprievodu. A Pán Ježiš Kristus, tak pozri sa na trpiaceho Krista, ktorý zniesol, ktorý vedel trpieť. Prečo nevieš trpieť ty? Pán Ježiš Kristus, on je tvoj príklad. Nemaj za príklad pred sebou ľudské bytosti. Nie, že si niekto ešte za príklad z nás zobere brata Šanka. Neradím vám. Viete prečo? Ty môžeš mať jeden jediný príklad. Ty len jedného nasleduj. Pána Ježiša Krista nasleduj. Viete prečo? Prišiel za mnou jeden kresťan, nie tak dávno je tomu, a hovoril mi o tom, že Račanko, jednoducho študoval som knihy toho Božieho človeka, učiteľ, vynikajúci, uznávaný v kresťanskom svete, dobrý učiteľ. A študoval som knihy tohoto človeka a tak som chcel žiť, tak som chcel jednať, ako on jednal. A hovorí, začas sa mi to aj darilo, ale prišla taká situácia, že naraz som padol a nefungovalo mi nič z toho. A hovorí, nerozumiem tomu. Jak je to možné, že v živote toho milého brata, toho vzácneho Božieho človeka, tak fungovali veci a v mojom živote nefungovali. Ja som myslel, že keď to tak všetko budem robiť ako on, tak aj v mojom živote to tak bude fungovať. A hovorí, tak som išiel, začas sa mi darilo a naraz pác. A som na dne a nevlázem. Neviem, čo je so mnou vôbec. A hovorím, vieš, čo je tvoj problém? Tvoj problém je to, že ty nenasleduješ Pána Ježiša Krista, ale nasleduješ človeka, ktorý nasledoval Pána Ježiša Krista. A on hovorí, a jak to? No predsa máme mať príklady. A hovorím, áno, my môžeme sa pozrieť, nás môže povzbudiť, môže nás nejaká postava, možno že v dejinách kresťanstva, môže nás povzbudiť tomu, aby sme vernejšie nasledovali Pána Ježiša,
ale my nasledujeme Pána Ježiša. My nenasledujeme učiteľov, my nenasledujeme náboženských vodcov, my nasledujeme jediného, jedného Pána Ježiša Krista. A hovorí, prosím ťa, vysvetlím to, brača. Zdá sa mi, že sme v teoretickej oblasti. Hovorím, dobre, vysvetlím ti. A hovorí mu, vieš čo, nasledovanie Pána Ježiša Krista, to je ako let orla. Nasledovanie Pána Ježiša Krista, to je ako let orla, ktorý orol cíti pod svojimi krídlami vanutie, prúdy, vzdušné prúdy. Ten, kto v skutočnosti Pána Ježiša Krista nasleduje, ten cíti vanutie Ducha Svätého pod svojimi krídlami. Bratčanko, on nejde za ľudskými, nejakými ľudskými návrhmi, nápadmi, spôsobmi. On ide tak, on káže tak, on slúži tak, on ide tak v živote, že vždy túži, aby cítil pod svojimi krídlami vanutie Ducha Svätého. A ty keď nasleduješ nie Pána Ježiša Krista, ale keď nasleduješ nejakého náboženského človeka, čítaš jeho knižky namiesto toho, aby si čítal Božie slovo, tak ty vidíš, ako ten Boží človek tu išiel takto, v týchto problémoch takto letel, potom zase v iných problémoch, keď prišli, tak takto lavíroval a takto, a ty takisto ideš, ideš a naraz, bác, spadneš. Začas ti fungovali veci a potom ti nefungujú. Potom si dole. Viete prečo? Lebo vyšiel prúd, vyšiel ten vietor spod tvojej krídel. A tam, kde nie je vietor, tak čo musí orol? Buď zamáva, alebo spadne. Jednoducho ho to zhodí dole. Ty musíš využívať prúdy. Ty musíš vnímať, ako vanie Duch Svätý. Ty musíš byť vedený Duchom Svätým. Lebo tak hovorí Božie slovo, že tí, ktorí sú vedení Duchom Svätým, tí sú synovia Boží. Halleluja. Tak očakávaj, hľadaj to vanutie Ducha Svätého v svojom osobnom živote. Nenasleduj náboženských vodcov. Lebo možno, že v ich živote fungovali veci. Ale spod tvojich krídel, keď vyjde to vanutie, keď Duch Svätý ináč bude chcieť, iným spôsobom bude chcieť, tak na nás ty padneš a budeš si myslieť, že Pán Boh nie je verný. Ale nie Pán Boh je neverný, ale ty si nasledoval človeka. Pri jednej príležitosti, viete, nikdy som si nevyhľadával službu, aby som vyháňal nečistých démonov z ľudí. Ale Pán Boh ma postavil do takých životných situácií a čítal som jednu náboženskú knižku a v tej bolo, že neslobodno, proste taká rada, že takýchto posadnutých počas toho, keď im slúžia, že nie, že neradia tí bratia, aby sa ich dotýkali. A viete čo? Mňa Duch Svätý ináč viedol. V tej situácii, v tej chvíli, ako som prišiel do tej ťažkosti, keď som videl toho posadnutého mladého človeka, ako ho zmietalo, ako sa trápil, tak tedy mi hovorí Duch Svätý, príď k nemu, chyť ho za jeho hlavu. A tak som prišiel k nemu, chytil som ho v tom jeho posadnutom stave, priblížil som svoju hlavu k jeho hlave, až slzy tiekli, taký súcit a takú bolesť som mal za túto dušu. A viete, čo sa stalo v tej chvíli? Naraz ten človek, ktorý nemal čistú hlavu, naraz čisto krásne začal hovoriť a hovorí, Šanko, neviem, čo je so mnou, ja som v moci toho zlého, ale neviem, či ja z toho môžem sa vyslobodiť. Zatiaľ, kým som ho držal, jednoducho nezniesol ten nečistý prítomnosť Božiu v mojom živote a jak som ho objal, tá Božia láska skrze Ducha Svätého v mojom srdci, jednoducho ten zlý musel ustúpiť na tú chvíľu. A potom hovorím, neboj sa, Pán Ježiš ťa oslobodí, jak som spomenul Pána Ježiša, ako keby plameň a už s ním začal zmietať. A potom znovu som prišiel a hovoril som mu, povedz, čo je to, čo ti Duch Svätý ukazuje, čo je to ten hriech, pre ktorý si sa dostal do tohoto. A keď on vyznal ten svoj hriech, keď povedal, že čo je to, čo tak do tohoto stavu dostalo, v mene Pána Ježiša som pokároval toho ducha nečistoty. A už som vedel meno toho riechu, vedel som meno toho démona a v mene Pána Ježiša som mu prikázal vyjdi z neho a bol oslobodený. Haleluja. Rozumiete, bratia a sestry? Jednoducho my musíme vedieť, nie tak lavírovať. Ja som nie tak robil, ako ľudia robili. Nie tak, ako ľudia radili. Niekedy dobrá je rada brata a sestry,
Ale ty musíš byť vedený Duchom Svätým. Ty musíš vedieť, ako Duch Svätý vanie v tvojom živote. Lebo ak ty budeš nasledovať človeka, tak naraz vyjde vietor spod tvojich krídel a budeš tam niekde na dne. Budeš tam niekde v prachu a nebude toho, ktorý by ťa zodvihol. Zase iná príležitosť bola. Išiel som do jednej rodiny a tam mi manželka toho muža hovorí, že joj, Šanko, vidím, že ťa Pán Boh poslal do tejto rodiny. Tam je manžel v tej svojej letnej kuchyni zavretý už týždeň. Nesmie nikto k nemu prísť, ani lekár nesmie k nemu prísť, aby mu dal inekciu, nevyzlieka sa, nespí, vodne v noci, už niekoľko nocí je tam, veľký nôž má pred sebou a hovorí, že kto sa k nemu priblíži, toho zabije. A hovorí, ja pôjdem k nemu. Šanko, nemôžeš to urobiť. No nesmú, tu musí prísť, ja neviem, musí prísť polícia, alebo viacerí mužovia. Hovorím, však tu je Pán Ježiš. Pán Ježiš môže sa dotknúť tohoto človeka. A hovorí, nemôžeš k nemu ísť. A tak som išiel hore. Vošiel som do tejto izbietky. A cítil som vanutie Ducha Svätého pod krídlami. Cítil som jeho vanutie, jeho vedenie. A tak cítil som Božiu lásku. Tak moje srdce plakalo za tohoto človeka. A ja som otvoril dvere, hovorím, nevkroč ďalej, lebo ťa zabijem. A hovorím mu, nezabijete. Čo tu chceš? Na čo si prišiel? A hovorím, prišiel som preto, že vás miluje. Nepribližuj sa k nemu, ku mne. A tak som išiel k nemu. A videl som, že ten duch, ktorý bol na ňom, mal väčší strach, ako človek, čo môže mať. A tak chytil ten nôž. A ja som prišiel k nemu, objal som ho a som mu povedal, Pán Ježiš, ťa miluje. A začal plakať, hodil ten nôž, zvalil sa na ten stôl a rozhrialo sa jeho srdce pred Bohom. Rozumiete, bratia a sestry? Nie človek nech nás vedie, nie ľudská rada, ale Duch Svätý nech nás vedie v životných situáciách, lebo On sa vie osláviť v našom živote. On je ten, ktorý vie, ako vanie. Duch Svätý teraz tak vanie. To je ten, kto zoberie na zodpovednosť. Prečo nevanie tak, ako to vtedy, a prečo nie tak, ako si to ja predstavujem. Pretože On je zvrchovaný a pretože On je Pán. Halelujá. A Pán Ježiš je pripravený osláviť sa v tvojom živote. Teda keď Boh koná, nekoná podľa našich predstav. Ale tú prácu, ktorú koná, On robí dokonale. Dôveruješ mu. Dôveruješ mu, brat, sestra, drahý priateľu. Dôveruješ mu, že ten jeho dotyk prinesie zmenu do tvojho života. Ty potrebuješ dotyk Pána Ježiša Krista. Ty potrebuješ, aby sa On dotkol tvojho problému, ktorý ti spôsobuje plač, ktorý ti spôsobuje nárek, ktorý spôsobuje zúfalstvo do tvojho života. Ale sú okolo teba ľudia, pamätaj. Keď teba Pán uzdraví, keď tebe Pán vyrieši tvoj problém, keď tebe dá riešenie pre tvoj život, tak nezabudni, že Pán Ježiš Kristus aj teba chce použiť. Skrze teba sa chce Pán Ježiš zastaviť pri týchto ľuďoch. Ako ináč? Ako ináč Pán Ježiš Kristus dá niekomu chlieb, kraje z chleba a nie cez teba? Ako ináč pomôže Pán Ježiš Kristus niekomu stať, keď spadol na bicykli, ako ty, ktorý prídeš a zodvihneš toho človeka, mene Pána Ježiša Krista ho postavíš na nohy. Ako ináč? Ty si tým nástrojom. Ty si ten, ktorý spolu s Pánom Ježišom sa zastavíš. On sa bude dotýkať, On bude jednať, On bude konať, ale ty tam musíš stáť. Ty nesmieš predísť tvár Pánu. Ty nesmieš ísť ďalej. Ty musíš na Pána sa dívať, keď sa Pán zastaví, aj ty sa zastav. Keď Pán Ježiš zaplače, aj ty zaplač. Keď Pán Ježiš sa raduje, aj ty sa raduj. Keď Pán Ježiš stojí a má čas stáť, tak maj aj ty čas a neutekaj. Mojžiš, keď Pán Boh mu hovorí, pôjdeš a vyvedieš môj ľud, hovorí, nevyvádzaj, Pane, tento ľud, tak hovorí Mojžiš Pánovi, ak nepôjde tvoja tvár predo mnou. Nevyvádzaj tento ľud. Ak tvoja tvár nepôjde pred nami, nevyvádzaj nás. Maj vždycky tvár Pána Ježiša pred sebou. Maj vždycky s ním sa raď. Jeho sa dotýka. A On nech sa dotýka teba.
A vtedy, keď sa on zastaví, zastav sa aj ty. Keď on má čas aj ty. Niekedy celé hodiny je treba počúvať. Niekedy celé hodiny treba zastať pri jednom človeku, pri jednom probléme. Niekedy sa ma pýtajú ľudia, bratčanko, neunavuje ťa to. Celé dni, bratia a sestry, celé dni u nás zvoní zvonec, celé dni sedím a počúvam. Už mám vystrapkané uši od mnohého počúvania a už aj jazyk od mnohého hovorenia. Ale vďaka Pánu, že to môžem robiť, lebo Pán Ježiš, On to chce. On chce, aby sme vedeli počúvať. On chce, aby sme vedeli aj svoj jazyk použiť tomu, aby sme potešili. On ide pred nami, On sa zastaví. A keď On sa nezastaví, ideme ďalej. Prečo sa ty zastavuješ? Prečo teba bolia problémy, ktoré Pána Ježiša nebolia, keď ide ďalej? Nech jeho tvár, nech ti svieti, nech jeho tvár, nech ti ukazuje, či máš sa zastaviť, či sa máš s týmto problémom zaoberať, alebo nie. Daj pozor, aby ťa niekto nezajal v lúpež nejakými humanistickými myšlienkami. Je treba stavať, ja neviem, bezdomovcom, je treba, ja neviem, zriadovať pre nejakých chudobných. Čo povedal Pán Ježiš Kristus? Chudobných budete mať stále medzi sebou. Stále budete mať chudobných. Bezdomovcov budete mať stále medzi sebou. Ak chceš vedieť, aj Pán Ježiš Kristus bol bezdomovec. Ale zachráňovať máš duše. To je to poslanie. Iďte a činite vy učeníkmi. Nehumanizujte. Ale poďte za Ježišom. Kde sa Ježiš Kristus zastaví, zastav sa aj ty. Kde Pán Ježiš zaplače, zaplač aj ty. Kde Pán Ježiš Kristus trávi čas, tráv čas aj ty. To nie je stratený čas, brat môj. Aleluja. Ten čas, ktorý stráviš s Pánom, s niekým, s niektorou dušou, to je čas, ktorý je uložený do večnosti. Tam je tá pokladnica. Ukladajte si tam poklady v nebi. Lebo tam hrdza ani môj, ani zlodeji tam sa neprekopávajú. Trávte čas, investujte čas do tých neviditeľných vecí. Majte slovo potešenia, majte slovo povzbudenia, majte slovo Kristovo, nech slovo Kristovo bohate prebýva vo vašich srdciach. A sejte a rozsievajte a ten, kto seje, bude žať. Ten, kto nerozsieva, ten, kto je ticho, ten, kto sa nezastaví, ten ani nevie, ako v zástupe ide. Tento zástup sa zastaví. Bratia, sestry, tento zástup, na čele ktorom bol Pán Ježiš Kristus, dokázal zastaviť celý zástup, na čele ktorého bola smrť. Musíš vedieť, že Pán Ježiš má moc zastaviť týchto ľudí v tomto meste. Ty musíš vedieť, že tí ľudia, ktorí idú, ktorí plačú, ktorí sú smutní v tomto meste, že na čele tohoto sprievodu Pán Ježiš tento sprievod vie zastaviť a vie im dať nádej. Vie sa ich dotknúť. Vie zaplakať s nimi. Pozrite, on zaplakal tam pri Lazarovom hrobe. On neprišiel tam ako majster. Neprišiel tam Pán Ježiš Kristus k hrobu Lazarovmu a nepostavil sa tam ako nejaký virtuóz. No, Lazar, tak čo to bude? Vyjdeš von alebo nevyjdeš? Nie. Viete, ako Pán Ježiš Kristus prišiel k hrobu Lazarovmu? Je zaplakal. Zaplakal. Keď videl ľudskú biedu, keď videl tých ľudí ako ovce nemajúce pastiera, čo urobil Pán Ježiš? Zaplakal nad nimi. Keď videl Jeruzalém, ktorý už duchovo videl obklúčený nepriateľom, čo urobil nad ním? Zaplakal. Vieš zaplakať nad ľudskou biedou. Prvnež ideš do služby, prvnež sa postaviš na toto miesto, vieš zaplakať. Vieš zaplakať nad tými dušami, ktorým ideš slúžiť. On zaplakal, bolo mu ľúto, lebo ich videl ako ovce, ktoré nemajú pastiera. Tak im bolo ľúto toho zástupu. A potom otvoril ústa. A keď začal učiť, to nebolo učenie, ako keď ich učili farizeovia, zákonníci. Ale to slovo bolo to, ktoré malo moc spasiť ich duše. Haleluja! Ale keby nebol zaplakal, keby nebolo zohrené jeho srdce za ten ľud, hoci aké majstrovské slovo, hoci aká reč, nech by to bola akákoľvek, nebola by vliala tú nádej, neboli by ho tak hľadali, aby ho počúvali. Rozumiete tomu, moji drahí? Teda ak nás Pán Ježiš posiela, aby sme sa dotkínali mám, aby sme sa dotkínali tých problémov a ťažkostí ľudí,
Najprv musíme zaplakať. Zaplakať na svojich kolenách, po svojich komórkach, možno zhromaždenia. Zavrime na seba dvere a zaplačme a povedzme: Pane, ty vidíš naše mesto, ty vidíš problémy týchto ľudí, ty vidíš, že na mojom srdci ležia títo a títo ľudia. O, Pane, pošli tam niekoho. A viete, čo povie Pán? Pôjdeš ty. Pozrite sa, to je zázrak. To je zázrak. Ty, keď sa začneš modliť za hynúce duše, vieš, čo sa stane? Pošle teba. Pošle teba. To je ten veľký zázrak. Nehemiáš, pozrite sa. Tento veľký Boží muž modlí sa a pôsti. Vyznáva svoje hriechy. Vyznáva hriechy svojich otcov. A potom mu hovorí Pán: Dobre, Nehemiáš, chod ty. A keď sa takto pôstil Daniel, keď sa takto pôstili Boží mužovia, viete, čo povedal Pán Boh? Tak chod ty. A najprv plakali nad sebou a plakali nad tými dušami. Plakali za tie objekty. Neboli majstrami, neboli virtuózmi, neboli nejakými naučenými, nejakými, ja neviem, hercami. Ale išli a plakali. A tak hovorí 126. verš. Pláčom ide ten, ktorý rozsiela, ale s radosťou ide a znáša svoje snovy. Rozumiete? Nie to, ak ty chceš s radosťou znášať slovy, najprv musíš s plačom rozsievať. Najprv musíš plakať. Najprv musíš cítiť. Najprv musíš zaplakať s plačúcimi. Musíš sa vedieť radovať s radujúcimi a nezávidieť. Lebo ten, ktorý nevie sa radovať s radujúcimi, ten je plný závisti. Nezávidí. Ale sa raduj. Keď Boh niekoho požehná, vieš, že tým, čím ho požehnal, požehnal ho na to, aby sa dostal do neba. Veríš tomu, že je to tak? A ak niekto nehodne bere, ak si vyvolil iné, ak si vyvolil materiálne veci, tak to je trest pre neho, aby on tam v nebi nebol. Ale to už nie je tvoj súd, to už nie je tvoja vec. A tak Pán Ježiš vráti nádej. Vráti nádej tejto vdove. Vráti nádej tomuto zástupu. Pán Ježiš chce vrátiť nádej aj tebe. Čo je to, čo ťa bolí? Čo je to, prečo sú v tvojich očiach slzy? Čo je to, ten problém, kvôli čomu je tvoja tvár opadnutá? Prečo sa neraduje tvoje srdce? Kto je na čele tvojho zástupu? Kto je na čele tvojho života? Nie je to náhodou hriech. Nevzdialil si sa od Pána Ježiša. Nejdeš za smrťou. Nejdeš za zahynutím. Nemáš strach zo zahynutia. Nemáš strach zo smrti. Nemáš strach z budúcnosti. Čo je príčina, prečo sú slzy v tvojich očiach? Čo je príčina, keď sa nevieš zastaviť? Slzy a trápenie nepôsobia slávu Božia. Pán Boh sa nekuchá v slzách. Pán Boh sa nekuchá v slzách a trápení človeka. Nekuchá sa v jeho bolesti. Pán Boh nie v tom má záľubu, aby človek sa trápil. Dokonca ani nie v tom, aby sa plazil a lízal prach a sám seba sužoval. A sám sebe si vyčítal a sám seba trýznil a sám seba nejako... Sám sebe chcel odplatiť za svoje hriechy. Pán Boh nie v tomto sa kochá. Viete, v čom sa kochá? On sa kochá v tom, keď mu niekto dôveruje. On dal svojho syna. On dal Pána Ježiša Krista, aby si ty a ja mohol byť slobodný mojich hriechov. On dal svojho syna Pána Ježiša Krista, aby si ty už nebola a nebol kandidátom smrti. On dal svojho syna a dokonale zaplatil. On sa kochal v tvojej viere. Uver Pána Ježiša Krista. Uver a príjmi ho. On zomrel za teba a tam na kríži, keď zomieral, hovoril: Oče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. On ti odpúšťa tvoje viny. On tvoje neprávosti nebude počítať. On ti dáva znovu svoju milosť. On znovu ti dáva nádej života. Uver. Príjmi ho. Vierou to môžeš urobiť. Vierou. Aleluja. Príjmi ho do svojho srdca. A on vyrieši tvoj problém, tvojho života. On sa zastavil aj dnes.
aj dnes v tomto zástupe. Dnes stojí. Stojí tá chvíľa. To si povedal, postoj chvíľa. V tejto chvíli, táto chvíľa je tá, keď ty môžeš postať. Toto je tá chvíľa, keď Pán Ježiš sa ťa dotýka. Toto je tá chvíľa, keď hovorí o tvojich problémoch. Toto je tá chvíľa, keď môžeš zmeniť svoj smer. Poď za Pánom Ježišom. Už 2000 rokov zaznieva to jeho slovo. Poď a nasleduj ma. Už 2000 rokov volá ten jeho nežný hlas. Poď za mnou. Poď. Nechaj smútok, nechaj žiaľ, nechaj beznádejnosť. Nechaj ten smer, na ktorom čele je smrť a beznádejnosť. Otoč sa, obráť sa, poď za Pánom Ježišom Kristom. Lebo On je mocný, aby z hľadiska večnosti vyriešil tvoj problém. A som presvedčený, že z hľadiska večnosti je pripravený aj dnes Boh riešiť vaše problémy. Aj dnes Boh je pripravený vyriešiť a urobiť zázraky vo vašich životoch. Tedy, keď mu dôverujeme, vieš mu dôverovať. Vieš prísť k nemu. Poď. Nie zajtra. Dnes, keby si počul jeho hlas. Dnes. Nezatvrdzuj svojho srdca. Poď k nemu. Či si malý, či si veľký, či si starší alebo strednej generácii. Na veku nezáleží. Dnes. Dnes je tu Pán Ježiš. Dnes sa pri tebe zastavil. A dnes jedná s tvojim srdcom. Počuješ jeho hlas. Počuješ, ako ťa potešuje. Nepláč. Nepláč. On ti dáva nádej. Príjmi. Amen. Amen. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa modliť. Aj dnes, Pane Ježišu Kriste, tieto dva zástupy ľudí, tieto veľké zástupy idú a stretávajú sa. Zástupy tvojich vykúpených, vyvolených dietov, ktorí idú radujúca, ktorí idú do večného života. A sú tu zástupy ľudí, ktorí idú na čele, ktorých je smrť. Ale ty si premohol smrť. Ty si premohol satana. Ty si premohol nepriateľa našich duší. A voláš nás. Ty sa dotýkaš našich problémov. Vraciaš nám nádej. A chceš, aby sme teba nasledovali. O, Pane, Ty máš moc premeniť tie smutné zástupy. Ty máš moc zmeniť ich smer. Ty máš moc dotknúť sa ich problémov. O, Pane Ježišu, aby sme všetci zapremenili v jeden radujúci, plesajúci zástup. Zmiluj sa nad touto zemou. Zmiluj sa nad týmto mestom. Zmiluj sa nad ľuďmi, ktorí sú okolo nás. Zmiluj sa. O, Pane, tam v nebesiach poutieraš slzy. Tam, Pane Ježišu, vysuší slzy tí, ktorí tu plakali. Lebo blahoslavení sú tí, ktorí plačú. Lebo oni budú potešení. Ďakujem Ti, Pane Ježišu Kriste, že som mohol pochopiť, že nie vždy tu na tomto svete človek dojde potešenia, ale tam u Teba, keď budeš zotierať slzy, keď z hľadiska večnosti tešíš nás, svoje dietky. O, či aj bude viera, keď Ty prídeš. Či aj budú tí, ktorí budú dôverovať Tvojmu slovu. Či budú ľudia, ktorí budú milovať viac Tvoje slovo ako svoj vlastný život. Pane, milujeme Tvoje slovo. Dobré je Tvoje slovo. Dobrý si Ty sám, keď sa nás dotýkaš aj tohoto dnešného večera. Ďakujem Ti za to. Ďakujem, že chceš s nami stráviť čas. Ďakujem, že sa dotýkaš našich problémov. Ďakujem, že nás voláš k nasledovaniu Teba. Chcem sa opýtať, majte svoje hlavy sklonené. Je tu niekto v tomto zhromaždení, kto tak cíti, že má strach a nepokoj vo svojom živote. Bojí sa smrti, bojí sa, nemá istotu spasenia a chcel by získať túto istotu. Chcel by ísť za Pánom Ježišom a chcel by sa radovať. Je tu mladý alebo starý, je tu niekto, kto by takto chcel Pána Ježiša nasledovať a dnes sa mu odovzdať. Zodvihni svoju ruku. Zodvihni. Budeme sa s tebou modliť. Nech si ktokoľvek. Je to niekto. Túžiš potom, aby Pán Ježiš bol na čele tvojho sprievodu, tvojho života. Ďakujem Ti, Pán Ježišu. Ja Ti ďakujem za tieto drahé srdiečka.
Ďakujem Ti za to, Pane, že si sa dotýkal našich srdc. Ďakujeme Ti za to, Pane, že si otváral naše oči, že si otváral naše uši, aby sme mohli počuť Tvoj volajúci hlas. Aby sme mohli pochopiť, že nás zápas, že nás ešte strádanie, naše trápenia, bolesti, že majú zmysel z hľadiska večnosti. Ďakujeme, že nám dávaš večný život. Ďakujeme za to, že môžeme ísť za Tebou, Pane. A ďakujeme, že už aj to nasledovanie Teba nám prináša oslobodenie, oslobodenie od smútku, oslobodenie bez nádejnosti. Ďakujem, Pane Ježišu, že s Tebou máme nádej časného i večného života. Dotýkaj sa týchto drahých srdc. Dotýkaj sa mladých i starých. Ty poznáš tieto srdiečka. Ty poznáš každé jedno srdce. Ty vieš, čo kto prežíva. Prosím, dotýkaj sa. Uzdravuj. A my ťa nasledujeme. A nech je vyvýšené to drahé meno Ježiš v živote každého jedného z nás. Od teraz až na veky. Amen. Drahí bratia, sestry, milí priatelia, viem, že sú tu tí, ktorí zápasia vo svojich srdciach a viem, že je pre vás taký kus odvahy k tomu, aby sme vykročili, aby sme prejavili tú našu túžbu. Ale dnes večer ja nebudem odchádzať z tohoto miesta. Vy, ktorí túžite potom, aby Pán Ježiš sa dotkol vášho problému, mám dosť času. Neutekám. Mám čas, aby som sa s vami modlil. Mám čas, aby... Lebo tak cítim a tak vnímam, že Pán Ježiš má čas pre teba. Dnes večer, Pán Ježiš, tebe určil tento čas. Neviem, kto si. Ale viem, že Pán Ježiš pozná tvoje srdce. A vie, že ty potrebuješ tento čas jeho dotyku. Ty potrebuješ čas jeho potešenia, aby ti povedal, neplač. Neplač, tvoja duša. Plačeš. Duch Svätý mi zjavuje, ukazuje, že plačeš. Plačeš tam, kde ťa nikto nevidí. Mnohokrát sa zatváraš. A bojíš sa, aby ťa iní videli a plačeš a plačeš. A tak ti hovorí Pán Ježiš, neplač. Videl som tvoje slzy, videl som tvoje trápenie, tak hovorí Duch Svätý, ale učiním tvojmu trápeniu koniec. Chcem, aby si mi dôveroval. Chcem, aby si mi dôveroval. Poď, Pán Ježiš. A to nie zajtra, dnes. Možno, že už zajtra nebudeš mať možnosť. Možno, že už zajtra nebudeš tu. Ale dnes, keby si počul jeho hlas, keby si počul jeho hlas, poď k nej, on tam nebude. Veľmi ťa miluje. Keby si vedel, ako veľmi ťa Pán miluje, ani krok by si bez neho neurobil. Nech vás Pán Ježiš všetkým požehná.